Rozprávky v minulosti často mali temnejšie príbehy v porovnaní s dnešnými modernými verziami. A to z niektorých dôvodov. Išlo o reflexiu spoločenskej reality, v minulosti boli spoločenské a životné podmienky tvrdšie a nebezpečnejšie. Rozprávky odrážali realitu tých čias, kde boli hladomor, choroby, vojny a iné katastrofy bežné. Temné príbehy často mali výrazné a kruté následky za zlé činy, čo posilňovalo morálne lekcie. Týmto spôsobom sa deti učili, čo je správne a nesprávne. A to spôsobom, ktorý bol nezabudnutelný. Deti sa mohli konfrontovať so svojimi strachmi prostredníctvom rozprávok a naučiť sa, ako sa s nimi vyrovnať. V modernej dobe sú rozprávky často prispôsobené tak, aby boli vhodné pre deti a tak zodpovedali súčasným hodnotám a normám. S rozmachom médií a komerčnej produkcie rozprávok, ako sú filmy a televízne programy, sa príbehy často zmierňujú, aby boli priateľnejšie pre širšie publikum a aby sa zaručila ich komerčná úspešnosť. Mnohé staršie verzie rozprávok zachovávajú tradičné hodnoty a kultúrne prvky, ktoré sú dnes považované za zastarané alebo nevhodné. Temnejšie príbehy minulosti teda odrážali sociálne, kultúrne a psychologické potreby tých čias. Moderné úpravy rozprávok zohľadňujú zmeny v spoločenských hodnotách, technológií a životných podmienkach. A tak vám poviem, ako sa to naozaj stalo. Príbehy našich detských rozprávok, ktoré boli upravené tak, aby zakryli skutočný temný príbeh. Šípková ruženka. Rozprávku, ktorú poznáme, znie nejak takto. Príbeh sa začína oslavou narodenia princeznej Ruženky. Kde sa 3 dobrodružné víly rozhodnú udeľovať darčeky novorodenej. Prvá víla dáva dievčatku krásu, druhá víla dáva dar reči a múdrosti, ale tretia víla, ktorá nebola pozvaná na oslavu, zaklína Ruženku. Deň jej 15 narodenín sa bodne o šípku a zomrie. V snahe zmäkčiť kliatbu posledná víla zmení toto proroctvo tak, že namiesto smrti spí princezna 100 rokov a zobudí sa len potom, čo poboská pravá láska. 100 rokov neskôr sa mladý princ dostane do opusteného hradu a nájde spiacu Ruženku. Zamiluje sa do nej a poboská ju. Jeho pravá láska ju prebudí a spolu s ňou sa prebudí aj celý hrad. Príbeh končí svadbou Ruženky a princa, ktorá prináša šťastie všetkým. V originálnej verzii, v tej temnejšej verzii, nebol princ tak prívetivý, ako v tej, ktorú nám hovorili naši rodičia alebo sme ju videli v televízori. Celý dej bol rovnaký až na záver. V starej verzii ju princ nezachránil, ale znásilnil. Ruženka vo spánku otehotnela a porodila 2 deti. Zobudí sa až potom, čo jedno z hladných detí začne cucať jej prst a vyťahne tak otrávený trň. Rozprávka o Popoluške je jedným z najznámejších a najobľúbenejších príbehov na svete. Jej moderná verzia je prevažne spopularizovaná vďaka spoločnosti Disney. Tady na venkovském zámku žil vdovec s malou dceruškou jménem Popelka. Třeba, že byl laskavým a obětavým otcem a milované dceři by snesl modré z nebe, přesto si vyčítal, že Popelce chybí matka. A tak se znovu oženil. Za druhou manželku si vyvolil ženu z dobré rodiny se 2 dcerami v Popelčině věku. Jmenovali se Anastázie a Gryzela. Ale teprve po úmrtí onoho dobrého muže vyšla najevo skutečná povaha macechy. Byla chladná, krutá a nesmírně žárlila na Popelčin půvab. Byla odhodlaná protěžovat zájmy svých 2 nemotorných dcer. A tak, jak plynul čas, zámeček chátral, poněvadž rodinným majetkem mrhaly marnotratné nevlastní sestry, zatímco Popelku týrali a ponižovali a donutili stát se služkou v rodném domu. Kráľovská rodina usporiada veľký bál, na ktorý sú pozvané všetky dievčatá z kráľovstva. Aby si princ našiel nevestu, Popoluška túži ísť na bál, ale macocha jej to zakáže a odíde so svojimi dcérami bez nej. Popoluške sa zjaví jej krstná víla, ktorá ju pomocou mágie oblečie do nádherných šiat a varuje ju, že kúzlo sa skončí o polnoci. Na bále princ nemôže od Popolušky odtrhnúť oči a tancuje s ňou celý večer. Tesne pred polnocou Popoluška uteká,
aby sa vyhla odhaleniu. Ale pri úteku stratí jednu zo svojich sklenených topánočiek. Princ nájde stratenú topánočku a rozhodne sa nájsť jej majiteľku. Skúša topánočku na všetkých dievčatách. Keď príde k Popoluške, topánočka jej dokonalo padne. Princ a Popoluška sa vezmú a žijú šťastne až do smrti. Pôvodná verzia rozprávky o Popoluške má temnejšie a drsnejšie prvky. Úvod sa od pôvodného až tak neliší. Popoluška vyrastala bez otca a bez matky. Iba s macochou a nevlastnými sestrami. Popoluška často chodila na hrob svojej matky, kde zasadila lieskový stromček a zalievala ho svojimi slzami. Z tohto stromku zišli čarovné vtáky, ktoré jej prinášali všetko, čo si želala. Vďaka čomu sa mohla zúčastniť princového bálu, kde stratila svoju topánočku. Keď princ po dlhom hľadaní prišiel k Popoluškinému domu, nevlastné sestry sa pokúsili topánočku obuť. Jedna z nevlastných sestier si odrezala prsty, aby jej dokonalo padla, ale vtáky z lieskového stromku upozornili princa na krv. Druhá nevlastná sestra si odrezala časť pety, ale vtáky opäť upozornili princa. Keď prišla na radu Popoluška, topánočka jej dokonalo padla. Princ poznal Popolušku a vzal si ju do paláca. Na svadbe sa vtáky vrhli na nevlastné sestry a vypichli im oči, ako trest za ich krutosť. Popoluška a princ žili tak šťastne až do smrti. V tejto verzii je Popoluškina cesta ku šťastiu plná ťažkosti a temných momentov, ktoré odrážajú drsnosť pôvodných ľudových rozprávok. Žabí princ. V kráľovstve žila krásna princezna Tiana a princ, premenený na žabu zlým čarodejníkom, potreboval bosk princeznej, aby sa zmenil späť na človeka. Keď Tiana žabu poboskala, namiesto toho, aby sa princ premenil na človeka, sa Tiana sama premenila na žabu. Obaja sa vydali na dobrodružnú cestu, aby našli spôsob, ako zrušiť kúzlo. Počas svojej cesty stretli rôznych priateľov a naučili sa dôležité lekcie o láske a odvahe. Zistili, že kúzlo môže zlomiť len bosk pravej lásky. Keď si uvedomili, že sa navzájom milujú, kúzlo sa zlomilo a obaja sa premenili naspäť na ľudí. Táto verzia rozprávky o žabom princovi zdôrazňuje hodnoty pravej lásky, sebaobetovania a odvahy, pričom zároveň poskytuje zábavné a dobrodružné prvky pre moderné publikum. Originálna verzia však bola inak. Jeho jediná záchrana nie je bosk, ale bolesť a smrť. Kliatba mohla byť zrušená iba utrpením a tak žaba s princeznou uzavreli dohodu. Princezna neochotne umožnila žabe vstúpiť do paláca. Žaba s ňou jedla pri stole a chcela spať v jej posteli. Princezna bola znusená, ale musela súhlasiť. Tam ju princ začal sexuálne obťažovať, až dokiaľ sa jej hnus natoľko znásobil, že chytila žabu a hodila ju o stenu, čo ho zabilo a až potom sa premenil naspäť na princa. Traja medvedi. V lese žijú traja medvedi, ocko medveď, mamička medveď a malý medvedík. Jedného dňa išli na prechádzku, kým im kaša nevychladne. Jedno dievčatko našlo ich domček a vošlo dňu. Ochutnalo kašu z 3 misiek. Veľká bola príliš horúca, stredná príliš studená a malá bola akurát, takže ju zjedla. Nakoniec si lahne do jednej z 3 postelí a zaspí. Keď v tom prídu medvede a zistia, že niekto zjedol ich kašu, teraz leží v ich posteli. V tom sa dievčatko zobudí, vyskočí z postele a uteká rýchlo z domu a nikdy sa nevráti. A medvede tak pokračovali vo svojom šťastnom živote v lese. V pôvodnej verzii príbehu o 3 medveďoch hlavnou postavou nebolo dievčatko, ale staršia žena. Jediný rozdiel pôvodnej a modernej verzii je záver. Keď sa medvede vrátili a našli staršiu ženu spiacu vo svojej posteli, staršia žena vyskočila z postele, snažila sa utiecť. V tejto verzii nie je jasné, čo sa s ňou stalo. V niektorých variáciách príbehu žena v panike vyskočila z okna a utopila sa v rieke, alebo bola chytená medveďmi a roztrhaná zaživa. Medvede tak pokračovali vo svojom živote v lese, zatiaľ čo staršia žena nikdy viac nikoho neobťažovala.